Otázka pre rozmýšľajúcu časť voličov Smeru a Hlasu. 3 roky Fico, Pellegrini, Gašpar, Šutaj či Kaliňák na stovkách tlačoviek rozhorčene hromžili o tom, že konanie NAKA za ich zločiny je zmanipulované. Avšak na hodinách nahrávok z poľovníckej chaty, kde neboli médiá a nevedeli, že ich NAKA nahráva, ani raz nespomenuli nič o manipulácii vyšetrovania. Vystrašene hovorili len o jednej veci, že musia vydržať zatlkať pravdu, lebo ak sa zlomí Gašpar či Beder a budú svedčiť voči Kaliňákovi či Ficovi, tak je s nimi všetkými amen a skončia na dlhé roky v base. Tak boli vyšetrovania manipulované či nie? Rozumný človek si z toho urobí jediný rozumný uzáver. Vyšetrovania zmanipulované neboli a zločinci o tom od začiatku veľmi dobre vedeli, a len vedome klamali ľudí. Hlúpy človek bude naďalej veriť zločincom ich blúdy. A že hlupákom vadí, že o nich hovorím ako o hlupákoch? Ich problém ja rád nazývam veci pravým menom a budem to robiť aj naďalej. PS. Pozdravujem múdrych.